tu je Mráčik 10, ja vás vítam pri mojom dnešnom prvom videu. Som šťastná, že mi to konečne vyšlo, lebo pol hodiny sa tu trápim s mikrofónom, hej. A teraz som zistila, že ho musím vypojiť, lebo aby som to počula, takže výborne. Už to nedávam, ale pre strelo tu bude iba umíranie, No čo už, takže dneska tu bude normálny survival, ale na rozdiel od normálneho Minecraftu toto nie je normálny Minecraft. Je to prosím vás mod z Mineru Plus, takže to bude sranda. Uvidíme. Takže cieľ by som si nastavila také, že by som chcela v tomto svete pokračovať tak dlho, pokým nezabijeme draka. Čiže by som bola rada, keby ste sledovali moje videá, dali odber, like a ďakujem za sledovanie. Daj tam ten zvonček. Ok, takže ideme si urobiť krumpáč. Tak. A ideme si natiežiť nejaký prvý kameň. Mne sa tento svet aj celkom páči. Budem k vám úprimná, už som skúšala tento svet, no nie svet, ale tento mod som už skúšala, som ho preverila, či to funguje všetko a tak. A mali by tu byť vážne všetky mody, čo boli na Mineri, takže tak. A na tomto kanále uvidíte samozrejme aj normálny Minecraft, PvP a aj rôzne veci. Keď budem robiť PvP, tak to bude ešte prča, lebo no, takže natiežime si kameň nejaký a urobíme si základné veci. Dobre. 12 by nám mohlo stačiť. Ja to dosť prestriam, to bude také trochu kratšie video. To bude to rôzne proste o Minecrafte a tak. A toto bude taký survival, môžete mi navrhnúť, čo budeme robiť a tak. Čo tu môžeme postaviť. Keďže je to moje prvé video, tak to nebude žiadne nejak hard alebo tak. Proste si robíme základné veci, napríklad sa môžeme pozrieť aj do jaskyne, alebo si nájsť miesto na náš baráčik. A vy mi potom v dieloch, vy potom môžete napísať, čo tu máme robiť, čo by ste chceli vidieť a tak. A na budúci diel napríklad môžeme ísť na veľké ťaženie, hej. To bude tiež sranda, lebo tam budú mobovia. A ako vieme, tu nie sú normálni mobovia. To sú také základné veci. Tak. A predtým, než zapadne slnko, tak by sme mohli zohnať nejakú tú vlnu, lebo chápete, musíme prežiť. No, ešte si natiežím ten iron, čo som tam videla. No málo. To asi nebol najhorší nápad. Ok, takže jeden ironík, druhý ironík. Tak, práve prišla správa, nevadí, ideme. Speedrun. No, speedrun to fakt nebudem robiť. Uhlie. Ja už ako hrajem Minecraft dosť dlho. Už dlho, no proste dlho. Dlho hrajem, už 3-4 roky a baví ma to, je to dobrá hra. Môžete navrhnúť aj aké iné hry napríklad, ktoré by ste chceli vidieť, lebo toto bude taký herný kanál, hej. Uvidíte tu rôzne napríklad Sims, Minecraft, môžeme si niekedy zahrať aj Roblox, nejaké Squid Game teraz vyšli hry, takže tak. No tam už vidím Creepera. Najhorší sú tí vodní. Ale tam nejdeme, takže chill. No, takže tak. Nie je to veľmi veci. Ok, takže plán je takýto. Ideme si teraz po crafting. Kde je crafting? Som slepá. Nevidím ho. Nevadí, tak ideme bez neho. A musíme nájsť nejaké ovce, hlavne sa nezabiť. Musíme nájsť nejaké papáničko, lebo to fakt nedáme. Mám 2 srdiečka, takže mohli by sme nájsť čo? Možno sa do tejto kevky ešte vrátime. Máme tu mapu, takže chill. Máme cibulu. Si môžeme urobiť nejakú veľkú tú zahriadku. Tak, počkaj. Dá sa cibula zjesť? Áno! Tam je toto redstoneová.
to si možno označím, počkať. Tu. Tak to sa vlastne označuje a tu dáme, že waypoint. Tak už tu máme waypoint. Ok. Teraz nejaké ovce by nám trebali, jak som už vedela. No tak ideme tu za tým ohňom. Tu je to jazierko. Wow, čo to je? Ja neviem jak vy, ale ja som sledovala dosť Miner 1. A tam je to. A vlastne sledovala som dosť Miner 1, 2, aj 3 som sledovala. Takže ma to aj zaujalo tento mod. A preto som si aj stiahla. Takže tak. Nečakajte tu nejaké speedruny. Ale mali by to byť fakt všetky mody. Stiahla dám vám do popisku, aké skadiaľ som si ich stiahla. A aha, máme cherry biome. No, to si naťažím. Dávaj, semienka. Ok, už máme nejaké semienka. Dve. Tu máme tretie. Nevadí, to je jedno. Kde je? Tu si. Poď sem. Áno, poď. Raz, 2, 3. Yes, máme škrečka. Máme hamíko. Počkaj, prázdninku. Tak. Nie tak. Jak? Nie tak. Jak? Aha, nemusíme dať čo v ruke. Yes, máme ho. Máme hamíka. Vymyslite mu meno a potom keď budeme mať name, tak si ho pomenujeme. Vymyslite mu meno. Yes, máme hamíka. Pasa. Tak zabijeme. A jak ste si už všimli, tak tu môžete brať veci a zvieratá. Dobre, takže mám prasa. Okay. Teraz ho zabijeme. Dobre, máme prasa. Želite, ešte si dáme nejaké zjedenie. Máme safe postup. Ale mi strašne páčia tie zvieratá ako v tom, jak to je pekné proste. Jem to aj ľúto zabíjať. Tak. Dáme takto. Proste môžeme urobiť aj drevené brnenie, čo je veľmi podľa mňa zaujímavé, lebo v normálnom Minecrafte musíte potom čakať, chápete? Ale tu si môžete urobiť proste brnenie už z dreva. Drevo je všade, takže je to úplne easy. Takže my musíme počkať. Tak. Dobrú noc. OK. Tak. Máme všetko. Zoberieme saky paky a ideme. Potom si môžeme urobiť aj batoh. Ja by som najprv urobila batoh, lebo to je fakt to základné. A tu máme zemiaky. Lebo ja som, áno, hrala som to, ale ja som to hrala iba tak ako chvíľku, chápete? A proste iba tie základné suroviny som objavovala. Ale tu máme proste toľko vecí, tu máme toľko možností, tu úplne sa keď pozriete, tak tu je toho strašne veľa. Mohli by sme toho veľa variť a tak. Tu máte strašne veľa vecí. A úplne úžasných, vidíte? Technikami. Ja som to skúšala techniku. A to je také, to je také namahavé, ale vôbec mi to nejde reálne. Tá technika, na to musíme prísť na kop spolu, lebo to ja nedám. Určite mi píšte tipy, že s tou technikou, že ako to mám robiť a tak, lebo ja som fakt v tom elkom. No proste nejde mi to. Takže tak. Dobre, tu som videla iron, po ktorej som chcela ísť, áno, tu je. A máme cherry biome. Všade musíme mať. A ani neviem, v jakom biome chceme bývať. Určite uvidím. Môžete mi dať tipy, že akom biome by som mala bývať a tak. Takže určite píšte všetko do komentárov. Ja viem, teraz vám som tu dala 500 otázok.
ale je to nový svet. Musíme tu začať veľa vecí a vlastne všetko ako, chápete, musíme to rýchlo spraviť, nejaký bivák alebo čo také, chápete. A musíme sa hneď rozhodnúť. Ja viem, že veľa ako ľudí asi na prvom videu tu nebude u mňa, ale čo už. Tam je nejaké vesnice, super. No a dúfam, že sa vám tieto videá budú páčiť. Je mi jasné, že zo začiatku tu nebude toľko ľudí, preto prvé 3 diely napríklad budem si robiť po svojom, ale potom, keď tu nabehnú ľudia, tak môžete mi kľudne písať všetko možné, hej, všetko, všade. Ja budem možno aj tak, kde ja vám tu dám všetko do popisu, všetko vám tam dám, že... Na toto som zabudla, že keď sa čupnete, tak sa vyťaží celý strom, no to je zbytočné. No proste všetko vám dám vedieť, hej, že proste čo ohľadne modov, že jak to tu funguje aj tak, že koľko je tu vlastne tých modov, od kde si to môžete stiahnuť a všetko. Takže všetko vám tu dám, hej. Jak som už hovorila. Takže tak. Teraz v začiatku budem robiť asi kratšie videá, lebo z pohľadu toho, čo tu hovorím, tak toho veľmi nemám. Keďže ešte mi nemáte šancu pýtať komentár, lebo je to prvé video, tak tu nemám veľmi čo hovoriť, hej. Ale potom sa to fakt, pôjde to ďalej a ďalej a proste to bude lepšie, hej. Že teraz, keďže som iba začiatočníčka, teraz som začala YouTube, tak proste nie je to úplne, chápete, ňu, ale uvidím. Začínate sledovať. Ste najlepší, I love it. Love it. Love you. No čo už. Takže ideme do tej vesnice. To už som asi stratila. Aha, dobre, tu je. OK. Takže dúfam, že tu bude viac a viac ľudí. Ďakujem. OK. Tu máme dačo úplne na random. No, takže ideme im to tu vykradnúť. Hušánkum. To nalek tvary. Toto majú. A myslím, že teraz je aj viac povolaní na villageroch. Ani som si istá. Neviem, to ešte musím si overiť. Takže tak. Hej, tu máte čestky, že pri niekoho nie sú vybraté, ale keďže ja to hrám sama, tak nám to môže byť asi jedno. Možno tu sem v budúcnosti niekoho pozvem, ale to ešte neviem. To je také otázne. No takže nič som nenašla veľmi také, ale tak nevadí, je to predsa len tam sú aj oni. Ale zombie, počkajte. Musím dať nižšie. Lebo nie je to nejaký vchod. Asi nie. Nevadí, tak ja sa tam nejak dostanem. Lebo keď tam skyneme, tak... Nezdrhaj. Yes, máme to. Yes! Normálne budeme kráľovia hamíkov. Jej, to môžete napísať, ak sa má volať. Máme dvoch. Ešte tretieho potrebuje. Bude to Bobek, nie? OK. Takže, idem asi preč, lebo to nemá už zmysel. Okay. A ja by som išla do tejto cherry biomu. Dobre. Hamík! Čakaj. No, dobre, máme dve. Yes! Naprvu, ty si zlatý! Yes! Tak máme už máme troch. A ten kremový sa mi strašne páči. Ok, musíme viac tých semienok, lebo je ich tu strašne veľa.
Yes. Sa že budeme tak hľadať hodiny. Nie, a máme ich tu hneď, dobre. Tu máme iron, takže iron nikdy neodmietaj. To je dobrá surovina, vždycky sa hodí. A hlavne, ak som pozerala, tak u tých výrobkov, akože mechanických a tak to dosť budeme potrebovať, ako dosť. Takže lepšie je iron odkopať. Tak. Ideme spať, dobre. Tak, spíme. A máme the best friends forever. Už asi tretí máme best friends forever. OK. Tak, dajme tomu. A ideme teda konečne do tohoto úžasného rúžového biomu, kde by sme možno toho ringa, lebo neviem teraz, kde budeme bývať, by sme sa mohli teraz utáboriť a možno tu aj zostaneme, neviem, lebo je tu dosť creeperov, to je pravda, ale zase je pravda aj to, že dosť iných keďže toto je modovaný, tak je to dosť modných biomov. A ja neviem, ale tu takže určite mi napíšte. Ja vám dám prehľad možno ešte do popisku, že koľko biomov to asi je. Alebo viete čo, ja vám tu dám obrázky pred seba a vyberte jeden biom. Čo sa vám najviac asi páči. Odpovedzte mi na toto. Mám bývať na ostrove alebo mám bývať na pevnine? Na toto mi odpovedzte a budeme mať jasné. Vidíte, tam je ďalší biom, taký, hej. Ja vám tu dám asi 4 biomy, kde by som mohla bývať a vy sa rozhodnete, že ktorý sa vám asi najviac páči, hej. A uvidíme. Si tu dám crafting a posteľ a to znamená, že už som sa ako tak utáborila. Preto vám ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Dajte like, odber a nezabudnite si zapnúť zvonček, aby vám neušlo žiadne ďalšie video. Tak ahoj!